So slávou PTSky bol spätý aj Jan Košťal, ktorý v poslednom období zodpovedá za rozhodovanie na všetkých dôležitých podujatiach na Slovensku a nebude chýbať ani pri obnovenom mítingu v Šamoríne. Tak PTSka sa prelína celým mojím atletickým životom. Prvé ročníky som bol nadšený divák pri tej kvalite, ktorú PTSka zabezpečovala. Neskôr som tam štartoval ako pretekár, následne potom ako trénér som prežíval príjemné chvíle, keď moja zverenkyňa Anka Chmelková zvíťazila na tomto podujatí niekoľkokrát. No a nakoniec posledných 10 ročníkov som absolvoval ako vedúci rozhodca. Obidva tieto štadióny boli škvárové spočiatku. Bola tá škvára vynikajúcej kvality, pretože ju zabezpečoval odborník na slovo vzatý, pán Sibera z Mladej Boleslavy, ktorý túto škvárový povrch kládol aj na podujatiach, dokonca na olympijských hrách. No a s tým tartanom žiaľ sú spojené aj tie posledné ročníky, tá derniéra, keď vlastne ten tartan na Interi dožíval a dokonca sa konalo to podujatie v takých podmienkach, že nebolo možné obsadiť všetky bežecké dráhy, pretože už nie na všetkých bol kvalitný tartanový podklad, ktorý si takéto podujatie takéhoto významu ako vyžadovalo. Sa hovorilo o PTSK ako o Cirichu východu, takže to len naznačovalo to, že tá kvalita tam bola vysoká. Dosahovali sa tam svetové rekordy. Bubka dvakrát prekonala svetový rekord v skoku ožedí v mladej atletickej disciplíne žien. V jej začiatkoch Bartová spravila európsky rekord a národných rekordov tam bolo bezpočet. No a tým, že takí kvalitní pretekári na PTSke štartovali, tak pritiahla atletika nebývalý počet divákov. 20-tisícová návšteva na Slovensku na atletike je odvtedy zďaleka neprekonateľná. Keď prišiel Bubka, keď tu bol Juan Torena, keď tu bol Leonard, keď tu bola Kochová, keď tu bol Sanejev a ja neviem, Bugár a celý rad účastníkov, a nielen účastníkov, ale aj medailistov a víťazov olympijských hier a majstrov Európy, tak takáto kvalita priniesla aj divácku kulisu a neboli to len fajnšmekeri atleti, ale boli to aj mladí začiatočníci, mladí diváci a práve rozmach atletiky aj na Slovensku alebo v Bratislave sa datuje aj vplyvom pôsobenia PTSky a ten videnie tých vzorov a nasledovanie tých vzorov vlastne prinieslo zvýšenie členskej základne, ktorá sa o pár rokov prejavila aj vo vyššej kvalite slovenskej atletiky. Z hľadiska techniky, technického vybavenia neboli sme tak 100% na tom dobre a keď prišli veľké výšky a 5-metrové, 5,85, tak bolo treba klásť latku. Ale nemali už sme také vysoké tie tyče, pomocou ktorých sa tá latka ukladala na tie opierky, tak Karol Míček bol technický riaditeľ podujatia, tak sa zabezpečil obrovský vysoký rebrík, také Ačko, ale do takej veľkej výšky, tak bol to skoro akrobatický výkon a keď sa mu podarilo tú latku uložiť na tie opierky, tak za ten ekvilibristický výkon dostal aj potlesk divákov. To bola taká
povedzme, veselá príhoda, ale povedzme aj, keď ešte som robil vrchníka raz na trojskoku, tak tu bol vynikajúci brazilský trojskokán Oliveira. A pri jednom skoku, ktorý bol na úrovni svetového rekordu, tak skutočne som musel hľadať a našiel som minimálny otlačok tretry v plasteline. A aj som to musel hľadať, ale diváci už tlieskali, jasali, pretože očakávali svetový rekord. No nakoniec som musel zdvihnúť tú červenú zástavku, ktorá znamenala nevydarený pokus, teda nemohol sa merať. A vtedy som si zožal aj taký piskot od divákov, pretože boli ako nespokojní s tým, no ale pravidlá sú rovnaké, či pre žiačíka, alebo pre svetového rekordu. Čiže ak bol ten otlačok v tej plasteline, tak jednoducho tá červená zástavka tam musela byť. V tých zlatých rokoch tej PTSky vlastne bola PTSka istým spôsobom nadradená zlatej tretre a zlatá tretra to bola taká mladšia sestra PTSky, čiže tí pretekári potom sa po dohode, ktorí súťažili tu na Bratislave, sa presúvali na zlatú tretru do Ostravy. No po tých zlatých časoch prišli časy horšie. Jednak sa nebolo toľko financií na zabezpečenie toho podujatia. Aj tá kvalita toho tartanu na Interi ako postupne dožívala. Takže znížil sa záujem, stratili sa sponzori, odstúpila Pravda, odstúpil Slovnaft. Televízia si vyžadovala, a pokiaľ to malo byť v televízii, tak si vyžadovala finančné krytie za zabezpečenie od usporiadateľov za zabezpečenie toho podujatia. Takže postupne to išlo do útlmu a žiaľ Bohu, teda sa stratilo takéto excelentné atletické podujatie na Slovensku. Neskôr potom tú štafetu prebral vlastne Agrokomplex Nitra, kde bol vynikajúci vrhačský meeting, kde sa podarilo zabezpečiť a kde sa takisto mnoho svetových rekordov vytvorilo. No a potom následne to bol most Dubnica, Banská Bystrica. Nakoniec zostala len Dubnica. Ten rozbeh samozrejme bude po tých rokoch náročnejší. Isté nemožno od tých prvých ročníkov očakávať, že sa vrátime tam, kde sme zlaté časy ako skončili. Ale ukazuje sa, že ten záujem sponzorov je tu na, a keďže sa, verím, že sa podarí aj s narastajúcim rozpočtom zabezpečiť aj kvalitnejšia medzinárodná účasť a že to hľadisko, i keď radovo menšie ako bolo na Interi, takže sa v Šamoríne podarí naplniť.